Ahojte priatelia, moje meno je Richard Hrnko a vítam vás na mojom blogu Postrehy pozorovateľa. Toto je moje prvé video a chcel by som sa venovať téme, ktorá mi napadla včera večer, pretože včera večer sme sa rozhodli s manželkou a s dcérkou výjsť von na takú ozdravnú, zdravotnú prechádzku do ulic, pomedzi paneláky a bola zrovna vtedy, keď sme vychádzali z domu, tak už bola tma, bolo 6 hodín, ale keď sme skúšali teplotu počasia, teda keď sme sa pozerali z okna, tak sa nám zdalo, že je veľmi teplo vonku, napriek tomu, že už je jeseň. Bolo asi nejakých 21 stupňov, tak sme si vraveli, že to využijeme. Tak sme šli a ako sa tak prechádzame tými ulicami pomedzi tie paneláky za takej tmy, takej trošku magickej, temnej atmosféry, ktorú ja mám veľmi rád na tomto období, jesennom a zimnom. Pre mňa to je veľmi taká kúzelná atmosféra. A ako sme sa tak prechádzali, tak som si v hlave tak hovoril, pozeral som sa okolo seba a bol som v takej roli pozorovateľa, ktorú ja milujem, a sledoval som tie paneláky. Všimol som si tie rozsvietené okná v tých panelákoch a prišla mi na myseľ taká zaujímavosť. Každé jedno okno je jedinečné. Každé jedno okno má svoju vlastnú farbu a je zaujímavé na tom to, že niektoré okná sú napríklad žlté, že majú žlté svetlo, niektoré sú také červeno svetlé, niektoré majú modré svetlo, niektoré fialové svetlo, niektoré také zelené svetlo. A každé je v podstate jedinečné tým svojim svetlom a z každého okna ide jedinečná energia. Z niektorého okna išla energia pokoja, energia tepla domova, energia takej pohody, takej príjemnej atmosféry, takej, že keď je zima vonku, čo včera nebola, ale to nevadí, tak vám napadne, že radi by ste sa zohriali niekde, kde je tak príjemne teplo a kde je to také útulné. Tak z niektorých okien išla taká útulná atmosféra a z niektorých išla taká tajomná atmosféra, z niektorých nešla žiadna atmosféra. Z každého okna ide proste nejaká energia. A ja už dlho, odkedy som sa presťahoval z dediny do mesta, v ktorom bývam, do Púchova, tak vlastne ako som začal vozievať vždycky po robote moju malú dcérku v kočári, takže vtedy to bol nejaký február, začiatok februára a nebola až taká zima a vždycky bola tma, vždy bola tá tajomná magická atmosféra pomedzi tie paneláky v tých uliciach. A mňa to vždy fascinovalo, vtedy som to tak prvýkrát pocítil, včera som si to znovu pripomenul, túto fascinujúcu atmosféru, ktorá ma strašne fascinuje a zaujíma. Strašne teda.
strašne fascinuje, nie je dobre povedané. Je lepšie povedať, veľmi ma to fascinuje, pretože strašne vás niečo môže fascinovať tak, že vás to vlastne vystraší. Tak opravujem sa. Veľmi ma to fascinuje toto sledovať pri tých prechádzkach. A s dcerkou som si to tak viac užíval, tieto prechádzky, už keď som mu vozieval v tom kočári. A včera som si to znovu pripomenul. Už ju nevozievame v kočári, už má 2 roky a už spolu chodievame na ihriska a už je to niečo iné. To som celkom odbočil od témy, ale vrátim sa k tomu. Chcel som povedať, že čo som si včera uvedomil, alebo čo som si postupom času uvedomil od toho pozorovania tých okien, je to, že za každým oknom, ktoré vidím pri týchto prechádzkach, alebo za každými oknami bytu alebo domu, ktoré vidím pri týchto prechádzkach, sa nachádzajú tisíce príbehov, tisíce jedinečných príbehov, o ktorých ten pozorovateľ, ktorým som bol ja, vlastne ani nevie. Môže sa len dovtipiť tou energiou, ktorá z tých okien sála a môže si len myslieť, čo sa tam asi tak deje. Je to fascinujúce to pozorovať a zamýšľať sa nad tým, že aké príbehy sa tam odohrávajú za tými oknami. Aspoň pre mňa je to také fascinujúce. Verím, že existuje množstvo ľudí, ktorí má takúto podobnú vlastnosť ako ja, že to radi pozorujú a radi sa nad tým zamýšľajú. Čo sa tam asi deje, ako to tam vyzerá, kto tam býva, aké príbehy sú tam. A včera mi tak napadlo, že keď som sa už dlhšie zamýšľal nad týmito teóriami, že aké to tam asi je za tými oknami, ako to tam vyzerá, aké sú tam príbehy, tak mi napadlo, že je tam veľké množstvo príbehov a jedinečných príbehov, čo som už teda povedal pred chvíľou. A každý z nich je jedinečný. A každá rodina alebo každý človek zažíva niečo úplne iné za tými oknami. Sú tam ľudia, ktorí chodia do práce tak ako každý iný, alebo možno nechodia do práce ako niektorí ľudia. Prežívajú rôzne pocity, prežívajú rôzne situácie. Niektorí ľudia tam žijú šťastne, v radosti, v pokoji. Užívajú si ten život. Naozaj cítia veľa radosti vo svojom živote a toto okno aj odráža. To okno to aj sála von. Pokiaľ je človek dobrým pozorovateľom, tak to dokáže z toho okna vytušiť alebo precítiť. A niektorí ľudia, ktorí sú za tými oknami, tak zažívajú zase nešťastné situácie, možno bolestivé príbehy, bolestivé situácie, ktoré ich zraňujú, ktoré ich môžu napríklad naopak aj zocelovať. To je možno
z pohľadu mužov, ale je určite veľká skupina ľudí, ktorí sa za tými oknami trápia a prežívajú rôzne pre nich zatiaľ bezvýchodiskové situácie. A keď som nad tým rozmýšľal, že každý zažíva za tými oknami niečo úplne iné, tak chcel som podať takú správu, že pokiaľ niekto zažíva tam veľkú pohodu, pokiaľ tam niekto zažíva radosť, tak nech si to užíva, nech sa stále snaží byť v tom prítomnom okamihu, nech odhodí tie starosti, ktoré nás všetkých zahlcujú v každodennom živote. Nehovorím teraz, že nech ich odhodí ako úplne, že nech sa ich zbaví a nech ich nerieši a nech teda leží a čaká. To nie, ale dopriať si tú chvíľku toho pokoja, toho užívania prítomného okamihu, napríklad s vašimi deťmi, napríklad s vašimi partnermi, rodinou, s manželkami, manželmi, s bratmi, so sestrami. Dovolte si tie chvíle naozaj prežiť. Naozaj ich precítiť a naozaj si ich uložiť do toho svojho srdca a nie len ten život prežívať a stále mať myseľ zahltenú rôznymi strachovými a negatívnymi informáciami alebo predpovediami budúcnosti, ktoré si vlastne vytvára človek sám tým, že si vyberá, čo vpúšťa do svojho vedomia, že si vyberá, aké informácie vpúšťa do svojho vedomia. A ak vám tie informácie nerobia dobre, ak vám tie informácie neprinášajú radosť, tak je úplne zbytočné sa tomu venovať. Nehovorím, aby ste mali zatvorené oči pred svetom a spoločnosťou. To nie. Ale hovorím o tom, že tie negatívne informácie alebo energie alebo frekvencie, tých je strašne veľa. A človek si môže vybrať, ktorým frekvenciám alebo informáciám sa bude venovať. Človek si môže vybrať, či bude pozerať správy, kde sú samé negatíva, samé strachové predpovede, alebo si môže vybrať, že si sadne s rodinou v teple obývačky, zapáli si v krbe, budú mať v rukách teplý čaj alebo kávu a budú si rozprávať príbehy, ktoré zažili buď spolu, alebo ktoré zažili cez deň, keď sa nevideli, alebo budú jednoducho sa napríklad rodičia hrať s deťmi, budú s nimi prežívať tie jedinečné a neopakovateľné chvíle, ktoré ja rád prežívam s mojou dcérou. Vždy po robote sa snažím vymeniť moju manželku
z tých povinností pri dieťati a snažím sa to tak odľahčiť. To znamená, že vezmem dcérku von na ihrisko, na prechádzku, alebo keď sa nedá ísť von, tak sme tu, hráme sa v byte, skáčeme na fidlopte, bláznime sa a je nám naozaj nádherne. Sú to neopakovateľné zážitky, ktoré si človek uloží do srdca, pokiaľ chce, pokiaľ je v tom prítomnom okamihu, vtedy v tej činnosti, a to je naozaj dôležité, byť v tom prítomnom okamihu a uložiť si to do svojho vedomia, pretože tieto situácie sú nezabudnutelné a budú vás hriať vo vašom vnútri celý život. A keď vám to dieťa vyrastie, keď bude mať nejakých už možno 7 rokov, tak už bude mať svojich kamarátov a kamarátky, s ktorými bude chcieť viac tráviť čas ako s vami. A keď je to dieťa ešte také, ako napríklad my máme dvojročnú dcérku, tak to je práve ten čas od toho narodenia toho dieťaťa až po nejaký ten 7. rok. To je práve ten čas, kedy by ten rodič mal využiť ten čas a plnohodnotne ho stráviť so svojím, alebo plnohodnotne ho tráviť so svojím dieťaťom a naozaj zažívať tú radosť, tú lásku, to prepojenie toho človeka s vesmírom a s tým dieťaťom, ktoré je napojené na vesmír non-stop. Od malička je dieťa napojené na vesmír nekonečno času. Až kým sa nestane, že spoločnosť ho začne meniť a začne mu ukazovať tie trápenia, ktorým by sa mal venovať, a začne ho ako keby odtrhávať, odpútavať od toho prítomného okamihu, začne ho zahlcovať rôznymi povinnosťami, rôznymi strachmi, obavami. A pokiaľ sa ten mladý alebo malý človek nechá chytiť do tejto pasce, tak sa tam zamotá a začne sa vyvíjať nesprávnym smerom. Okrem tohto som chcel povedať aj to, že keďže za tými oknami tých bytov a domov sa nachádzajú rôzne jedinečné a unikátne príbehy ľudí, tak som chcel povedať, určite to mnohí vedia, dnes už je taká doba, že si človek môže nájsť rôzne informácie, ale pre tých, ktorí to napríklad nevedia a nevedia si pomôcť, tí, ktorí zažívajú naozaj ťažké a náročné situácie, tak mi napadlo včera, že je naozaj dôležité nebyť v role obete. Existuje určitá teória, ktorú už potvrdzujú aj vedci, a dokonca sa to volá kvantová fyzika. Je to vec, ktorá sa volá,
alebo ktorú mnohí nazývajú ovplyvňovanie reality. A to znamená, že človek sám si tvorí realitu. On je ten tvorca. Ja tomu rozumiem, že sa vo svete dejú, alebo v domácnostiach dejú náročné, ťažké, veľmi ťažké, nepekné veci a príbehy. A tí ľudia, keď to zažívajú, tak majú pocit, že sú bezmocní a že majú pocit, že toto bude možno trvať na veky. Majú obavy, sú plní strachov. Ale pokiaľ ten človek toto zažíva a zostáva v tej role obete, tak to bude zažívať ešte dlho. Pokiaľ nepríde na to, pokiaľ to neotočí a pokiaľ to nechytí do svojich vlastných rúk, pokiaľ si neuvedomí, že on je ten tvorca svojej vlastnej reality, svojho vlastného osudu, svojho vlastného života. Samozrejme, že zmena z roli obete na rolu tvorcu má určitú postupnosť a neprichádza len takto, ale malými postupnými krôčikmi, ktoré znamenajú pozitívnu zmenu, k tomu, aby som nezotrval v role alebo v roli obete, ale stal sa tým tvorcom svojho života, tak tými malými krôčikmi sa postupne dostanete do role tvorcu vášho života, vašej reality. Ja viem, že keď bude niekto pozerať toto video, tak si pomyslí, že tu trepem nejaké blbosti, nejaké kraviny, čo ja o tom môžem vedieť, že? Ale vyskúšajte si, existuje množstvo kníh o tejto téme, existuje množstvo videí o tejto téme, existuje množstvo článkov o tejto téme a existuje množstvo, veľmi veľa príbehov, kde sa dočítate, že tí ľudia, ktorí si začali toto uvedomovať a začali sa meniť, tak sa naozaj zmenili. Niektorým to trvá rýchlejšie, niektorým to trvá pomalšie. Záleží od toho, kde sa nachádza vaša duša, kde sa nachádza stav vašej frekvencie, ktorú vysielate, vašej energie, stav vašeho bytia, pretože vy môžete byť niekde naozaj na takej úrovni, že kde vám vážne chýba sebavedomie, naozaj môžete ho mať veľmi nízke a musíte urobiť niektoré kroky postupné, aby ste sa dostali vyššie, aby ste sa nakoniec dostali do toho stavu, toho tvorcu svojho života. Napríklad, že začnete pracovať na svojom sebavedomí, na svojej sebahodnote. Že zmeníte niečo, že keď existujú príbehy šikany, príbehy rôznych situácií, ktoré ľudia prežívajú v rámci podhodnocovania, v rámci toho, že niekto robí zlé
tomu druhému, že niekto niekoho šikanuje, je to stále veľmi časté v školách, bohužiaľ. A nerieši sa to stále nejako vo veľkom, ako by sa malo. V školách je toto najčastejšie, ale existuje to aj inde, existuje to aj v partnerských vzťahoch, existuje to v rodinách, rôzna šikana a manipulácia. Tak už len ten maličký krok, kedy zmeníte svoje vysielanie z tej role obete, alebo zmeníte svoje vysielanie zo stavu toho, kde sa nachádzate, na stav odvahy, tak už tým malým kročikom, kedy niekomu poviete, že nie, stačilo, už dosť. A možno sa mu nepozriete ani do očí. Možno sa budete dívať do zeme. Možno sa budete celý triasť. Možno sa pritom budete cítiť veľmi vystrašene. Ale už to, že ste urobili tento malý krok, že ste povedali nie, stačí, už to je zmena. Existuje také jedno krásne, alebo taká krásna veta, ktorú som kdesi počul. A to je, že odvaha nikdy nejde bez strachu. Každý odvážny sa bojí. Každý odvážny čin sprevádza strach. Ale je na vás ten strach prekonať a byť odvážny a ísť si za tým lepším, ísť si za tým pre vás lepším a za tým vašim blahom. Ja viem, že je to ťažké sa prenastaviť z role obete na rolu tvorca, ale predstavte si, že ubehne čas 5 rokov a vy si budete stále len sľubovať a hovoriť, že z role obete sa posuniete na rolu tvorcu a ubehne tých 5 rokov a vy si to budete stále len hovoriť. Viete, tých 5 rokov je naozaj veľa času a nie je lepšie za tých 5 rokov urobiť malinkých niekoľko krôčikov vpred, že urobíte tých malých zmien niekoľko a postupne sa niekam dopracujete. Tých 5 rokov prejde tak či tak, ten čas ubehne a čas je tá najväčšia hodnota, ktorú človek môže kedy dostať. Tak využijme ju správne. Alebo využite ju správne pre vás. Toto video som robil tak, že som si vlastne nepripravoval žiadny scenár, ani nič podobné. Jednoducho som to zapol, tú kameru, a napojil som sa na vesmír a ten mi priniesol nápad. A ten nápad, alebo ten pohľad prinášam cez toto video a zdieľam ho s vami. Ďakujem pekne. Nezabúdajte
Vy ste tvorca vašej reality, aj keď vám bude veľmi veľa ľudí hovoriť inak, aj keď vám bude veľmi veľa ľudí hovoriť, že za váš život môže politika, že za váš život môžu tí druhí, že za váš život môže to, kde ste sa narodili, alebo že za váš život môže to, aké máte vzdelanie. Nie, nemôže. Za všetko si môžeme sami, aj keď to znie tvrdo a bolestivo, ale iba my sami môžeme zmeniť náš život k lepšiemu. Majte sa pekne. Vidíme sa pri ďalšom videu.